Ďalší fuck-up z pracovný, na tento grab som vlastne používal, som si ulietal vtedy strašne na takých... Dobre, ulietával som si na takýchto všetkých holografických, psychedelických vlastne veciach, ako myslím v dizajne. A vlastne chcel som, aby veľa tých aplikácií toho dizajnu tej vizuálnej identity boli vlastne takéto, že v skutočnosti, že to není len vytlačené, že tam je holografické, ale naozaj napríklad jak tieto odznaky, že to naozaj bude také vybláznené. No a fuck up o fajnovi, na lístkoch to vyšlo celkom fajn, ale problém bol s týmito legendárnymi páskami, pretože komunikoval som to asi 2 mesiace s rakúskou firmou, no my sme doľaďovali detaily, vyberali z tisícov možných tých variant, sú tom nome testovali a tak ďalej. A jedinú vec, všetko mi povedali, jedinú vec mi zabudli povedať, že tie pásky extrémne, extrémne škrabú. A keďže ten rok bolo na tom festivale toľko veľa fuck-upov iný, že skončil skôr balbúrka a tak ďalej, tak ľudí to vybičovalo vlastne k fajnovým komentárikom. Milujem inak komentáru ľudí vlastne na internete, to z najlepších vecí. Všetky mám odložené, vybral som len... A postupne akože pritvrdujeme. Nemám k tomu ten pohodný screenshot, ale nevymyslel som si to prísal. Druhá vec vlastne bola, že ten stage samotný sme chceli urobiť taký tiež kryštálový a tak ďalej. Tak sme to 100 rokov tiež vymýšľali, úplne som sa na tom zničil po nociach. Najprv sme vymysleli, že tak dobre, že tak nebude to taká konštrukcia, ale že urobíme tam, dostaneme tam nejakým spôsobom tieto a znovu ich urobíme z tej holografickej fólie. Takže znovu som akože po nociach aj spolupracovníkov sme vyrábali kolegom, oni tieto proste všetkým to distribuovali na tie a tak ďalej, bolo to, testovali sme zase, nech to krásne na slnku, to už tentokrát naozaj vidieť na slnku, to krásne svieti. A že jednu dôležitú vec sme si neuvedomili, že vlastne ten stage je otočený na sever. To znamená, že vyzeralo tak odpadky proste ideli, ktorý tam bol len tak proste pohádzaný, absolútne to nesplnilo to, čo sme chceli, ale sme za to zničili, bo to drahé, nekúde, že som ešte pánovo presvedčal, že je to drahšie, že bude to skvelý zážitok pre tých ľudí, keď na to svieti, slnko zasvieti normálne. Takže to je fakt. Ďalší stage, kde vlastne sme... ďalší stage, kde som tiež akože sa zničil, som tam vyrábal vo Photoshope, úplne detailné branding, je to taká krásna, akože hríbiková krajina, atmosférická, keď tí ľudia majú z toho taký až divadelný zážitok. A samozrejme, toto ani nemám vlastne odfotené, ale vo finále nebol absolútne nasvietený ten stage, respektíve ten branding. To znamená, že to bola tma, celý čas bola tma, ten stage zavretý do toho nebyť interiéry, takže nebolo nič vidno, iba kapelu, takže samozrejme však táto tam ľudia chodia nekoho nejakého bedrúmneho vizuálu. Ďalší problém, čo...